Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Mám tu ďalšiu objednávku z Temu. Je to konkrétne taký set, ktorý som si vyskladal na to, aby som si dokázal urobiť letné kino, či už v záhrade, alebo skrátka na mieste, kde ma to napadne niekde vonku. Takže mám tu projektor, mám tu taký repráčik, soundbar a v tejto krabici sa ukrýva plátno spolu s držiakom na plátno, čiže kompletná konštrukcia by tam mala byť, takže som na to veľmi zvedavý. Tento set, ktorý som si vyskladal, som pozeral na nejaký posledný mesiac, dva. Pozeral som tie najlepšie ceny, pozeral som aj tie videá tých projektorov, takže podľa toho, čo som videl, som vybral tento set. A tak poďme sa na to v dnešnom videu pozrieť, ja som veľmi zvedavý, čo sa v tomto ukrýva. Prvé, čím začneme, bude to, že si to všetko porozbalujeme, popíšeme si obsah toho balenia a potom by sme sa postupne detailnejšie povenovali každému jednému tomu produktu. Pri poslednej objednávke z Temu som vám dal do popisu videa kadejaké linky. Keď si stiahnete aplikáciu z Temu a dáte tam tento kód, tak máte zľavové kupóny v hodnote 100 eur, čo je si myslím, že celkom zaujímavé. Tak začneme týmto projektorom, poďme si ho rozbaliť, pozrieme si obsah balenia a potom postupne prejdeme na každý jeden ten produkt a nakoniec si to všetko vyskúšame v akcii, niekde pekne v prírode. Tak poďme rozbaliť tento projektor. Projektor, ktorý som si vybral, by mal byť taký malinký, šikovný, tak uvidíme, čo to potom dokáže. Ako môžete vidieť, je to celkom malinké. Ťažisko vyzerá, že je v pohode. Tu máme optiku. Nič na zaostrovanie tu nie. A tu je z tejto spodnej časti vieme zaostrovať. Máme tu napájací kábel, máme tu port pre USB, pre repráky a HD port a tu je ešte tlačidlo zapnutia. Pozrieme ešte ďalšie veci, čo sú v balení. Tak máme k tomu aj ďalkové ovládanie a napájací kábel a takýto malinký manuál, ktorý si ešte musím naštudovať. Takže to je, čo sa týka projektoru, všetko, ale vyzerá byť celkom fajn. Link na tento projektor nájdete v popise videa a poďme sa pozrieť na ďalší balík. Ak ste už robili niekedy letné kino, tak viete, že niektoré tie projektory sú vybavené reprákmi, ktoré sú dosť slabé. Tak ja som doobjednal tento soundbar, ktorý bol za celkom dobrú cenu. Tak, máme tu nejaký manuál, ďalší manuál a samotný reprák, ktorý je dosť tenučký. Dĺžku má nejakých 50 cm, čo som pozeral. Je tu ochranná fólia. Takisto link na tento soundbar vám dám do popisu videa. Na prvý pohľad vyzerá celkom fajn. Tu máme diaľkové, ktoré je podobné ako k tomu projektoru. Baterka tam asi už bude. A ešte máme v balení napájací káble. Tu máme jacky 2. Tu je USB a USB-C port a koaxiálny kábel. Takže tu máme repráčik. Prejdeme teraz na plátno, na ktoré ja som dosť zvedavý. Mala by byť k tomu aj celá konštrukcia, ktorá vám bude držať to plátno. Takže nemusíte to niekde uchycovať alebo si vyrábať na tú konštrukciu. Som zvedavý, ako sa im to všetko podarilo natlačiť do tejto malinkej škatulky. Takže vyzerá, že to je v takejto taške. Takže máme tu jednu takúto tašku. Tak tu bude pravdepodobne plátno. To vyzerá byť
taký materiál ako také umelé tričko. Čiže taká tričkovina nejaká mi to príde. A sandbag. Máme špagátiky na opevnenie, ak by fúkal vietor. Kolíky na pripevnenie. Nôžky. Takéto isté nôžky používam aj pri osvetľovaní. Som zvedavý, ako tu bude mať stabilitu, hlavne keď bude fúkať. Jedna noha, tu je druhá noha a tu máme tyčky na jednu stranu a na druhú stranu. A tu je ešte ďalšia. Takže máme tých tyčiek požehnanie. Uvidíme, ako to bude komplikované postaviť. Máme tu aj manuál. Takže malo by to vyzerať nejako takto. No nič. Idem si to naštudovať a pustíme sa do skladania. Tak počkal som si, kým sa trošku zotmie. Mám tu celú tú konštrukciu aj s plátnom a ideme si to teraz tu postaviť. Potom by sme si vyskúšali projektor, vyskúšali by sme si ten soundbar a uvidíme, čo to povie. Tak poďme do práce. Tak plátno už mám na komplet poskladané, nebolo to nič komplikované, nepozeral som ani návod. Boli v balení dve časti B, to sú tieto bočné tyčky a jedna časť A, ktorá je vrchná tyčka. Cez tú vrchnú tyčku sa to plátno celé navliekalo, tieto boky sa našponovali a utiahli týmito suchými zipsmi, takže toto je veľmi dobré. Ako môžete vidieť, je to veľmi pekne našponované, nepoužil som ani tie kolíky so špagátom, keďže ani nefúka, tak som to nemal potrebu použiť, ale aj bez toho je to v pohode stabilné, čiže má to také rozšíriteľné nôžky, ktoré sa budú dať ľahko skladovať. Link na toto plátno vám dám do popisu tohto videa. Môžete si naskenovať aj tento QR kód a budete to mať s takou výraznejšou zľavou. Toto je to najväčšie plátno, ktoré tam ponúkajú s takýmto stojanom. Tak myslím, že plátno zatiaľ v pohode. Poďme sa pozrieť ešte na ten. Tuto ešte potrebujem trošku došponovať. Pozrieme sa ešte na ten projektor a na ten soundbar a som zvedavý, čo to povie. Tak poďme pozrieť niečo ďalšie. Tak musel som sa presunúť do záhrady, aj celé plátno som presunul do záhrady z toho dôvodu, že pod tým prístrežkom mi zo zadnej strany to plátno osvecovala pouličná lampa, tak som to šupol zatiaľ sem a idem sa teraz pozrieť na ten projektor. Ak som spomínal, v zadnej strane máme HDMI, jack, USB, napájanie, tlačidlo zapnutia a vypnutia. Projektor mám teraz podložený hranolčekom, aby som ho nemal položený len tak na tráve. Je pekne vyvážený, čiže viete si ho polohovať. A také zaujímavé je to, že tie držiaky toho projektora sú v zadnej časti a to ťažisko je spravené tak, aby ste ten projektor mohli si kdekoľvek položiť a bude vám držať. Tu ešte máme zaostrovacie koliečko, myslím, že už to mám aj zaostrené a poďme sa pozrieť na nejaké tie funkcie toho projektoru. Čo sa týka tých podrobných parametrov, tak to by som vám dal do popisu videa. Rovnako máte na tento projektor aj zľavu, ktorú získate po naskenovaní tohto QR kódu. Tak poďme sa pozrieť na to menu, ktoré je celkom zaujímavé, ale niečo ma sklamalo, čo som si myslel, že ten projektor bude mať, ale nemá, ale nevadí, bez toho sa zaobídem.
Projektor mám už zapnutý a za mňou môžete vidieť to základné menu, ktoré tento projektor ponúka. Čo by som ešte spomenul, projektor mám napojený na nabíjacú stanicu a tá mi ukazuje odber 45 W, čo je si myslím, že celkom fajn. Takže ak máte nejakú menšiu nabíjacú stanicu, tak v pohode si dokážete pustiť film hoci kde v prírode, kde nemáte elektriku. A poďme na tie možnosti pripojenia. Začal by som hneď prvou, ktorou je tá, že si pripojíte mobilný telefón cez USB kábel priamo do projektora, čiže máte tam zrkadlenie obrazu, to čo vidíte v telefóne, vidíte na plátne, potom HDMI, viete si tým pádom prepojiť nejaký počítač s projektorom a tým pádom budete mať obraz na plátne. A ešte je tu možnosť USB portu, čiže máte USBčko, na ňu máte nejaké obrázky, hudbu, videá, tak to si všetko viete pozrieť tu, či music, photo, movie. Takže to je všetko. A čo som spomínal, že ma mrzí pri tomto projektore, a to je to, že nemá Wi-Fi alebo nejaké to bezdrôtové prehrávanie. Takže stále potrebujete nejaký ten kábel, aby ste si zapojili buď telefón alebo počítač. Najjednoduchšie to budete mať asi s USB kľúčom. Takže tak, a poďme sa teraz ešte pozrieť na nastavenia, ktoré tento projektor ponúka. Takže vieme nastaviť zvuk, mám tam nejaké basy, balans, kadečo, ale ten reprak v tom projektore je strašne slabý, ale k nemu sa ešte dostaneme. Potom tu máme nastavenie jazyka, potom tu máme rotáciu obrazu, výrobné nastavenie, upgrade softvéru, automatické vypnutie, kadečo iné. Potom tu máme túto zaujímavú funkciu, ktorú určite využijete. Ak máte ten projektor nižšie položený, tak si viete korigovať ten obraz. Môžeme si to ukázať. Dáme si napríklad na mínusko. A ako môžete vidieť, už tie kraje nemám rovnobežné s tým plátnom. Čiže tu mám jeden kraj a tu mám niekde plátno. Takže takto si viete polohovať ten obraz, čo je veľmi dobrá funkcia. Ja si to nastavím tak, aby som mal tie kraje rovnobežné s okrajmi toho plátna. Teraz to mám v pohode, takže takto si to viete bez problémov nastaviť. Potom ešte nejaká ďalšia funkcia, čo by tam mohla byť. Nastavenie obrazu. Máte tu niekoľko možností na nastavení toho obrazu. Ja tu mám teraz nastavený dynamický. Ten sa mi zdal taký najsvetlejší, tak som si nastavil dynamický obraz a potom tu máte ešte ďalšie možnosti, ale to postupom času sa ku všetkému dostanem. A všetko si potom viete manuálne tu nastavovať, takže tých funkcií je tak akurát, nie je ich veľa ani málo, tak poďme si tam vyskúšať niečo napojiť a pozreli by sme sa aj na ten soundbar, lebo zo skúsenosti vám viem povedať, že keď máte takéto letné kino v záhrade, máte tam 10 detí, tak ten zvuk z toho projektora nebude vôbec počuť. Z toho dôvodu som si vybral k projektoru aj ten soundbar. Tak poďme sa na to pozrieť. Tak mám tu už pripravený ten reprak, na ktorý sa teraz bližšie pozrieme. Zapneme ho. A môžeme sa pozrieť na zadnú stranu, kde máme rôzne možnosti pripojenia, ako je USB-C port, mám tu jack, potom tu máme slot na microSD karty, koaxiál a USBčko klasické, čiže viete si z toho v pohode počúvať hudbu. Môj plán je taký, že si napojím ten projektor na tento reprák, čiže mám tu jack a pustíme si teraz nejakú rozprávku v nejakej takej strednej kvalite, lebo nestiahoval som nič v takej vyššej kvalite, ale uvidíme, ako aj tá nižšia kvalita sa zobrazí na tom plátne, čo ma dosť celkom zaujíma, tak poďme si to pustiť. Tak mám už pustenú rozprávku a zvuk ide teraz z projektora. Dám bližšie mikrofón. Zvuk mám na maxime a je to ledva počuť, takže ten zvuk z toho projektora je dosť taký mizerný. A teraz zapojím ten reprák. Vybrala si boty. Pak naučila šít boty i svou dceru. A teraz je to už o mnoho lepšie, iný zvuk, ako to bolo predtým, takže určite odporúčam projektor napojiť na nejaký reprák.
Teraz už mám zapojený USB kábel a čo vám môžem poradiť, ten USB kábel, ktorý bol v balení, bol zlý, lebo nedal sa mi spojiť telefón s tým projektorom, ale keď som použil USB kábel, ktorý som mal doma, ktorý bežne používam, tak mi to bez problémov išlo spárovať. Musíte si tam nainštalovať jednu aplikáciu na pripojenie, aby vám to išlo nejaký ovládač tam treba. Ale tam sa vám zobrazí potom QR kód, presne tento, ktorý možno vidíte, možno nie. A teraz už mám zrkadlený obraz z telefónu. Zvuk mi ide teraz z telefónu a napojím si jack do mobilu. A prejdeme teraz na zadnú časť. V zadnej časti ušetríte na materiál. A je to zaistené na tejto spodnej časti. Tu som spojil iba tieto zadné nohy touto doštičkou, ktorá môže mať rozmer. Neviem, tak za mňa je ten obraz celkom v pohode. Projektor je na vzdialenosti nejakých 3 metrov. Ako som spomínal, to plátno je dosť veľké a ten obraz je celkom v pohode na to, že to nemám pustené v plnej kvalite, lebo ten telefón by mi to nestíhal, teda internet by mi to nestíhal, ale tie detaily sú podľa mňa veľmi dobré. A som zvedavý, ako si bude počínať tento projektor. Chceme si nejakú rozprávku, ale za tú cenu podľa mňa veľká spokojnosť. Neviem. Myši nemajú vlasy. Nemajú myši vlasy? Tak milí priatelia, máme tu ďalší deň a projektor, plátno a reprák už máme odskúšané v akcii, takže za mňa spokojnosť. Ešte som zabudol QR kód na ten reprák, čiže budete mať nejakú lepšiu cenu, keď si ho naskenujete. A rovnako ďalšie zľavy budete mať v popise videa, tak choďte tam pozrieť. A ja vám tým pádom ďakujem za pozrietie tohto videa. Ak sa vám video páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ahojte a vidíme sa na budúce.